No ukážem ti. To hasia to, ale slabo, lopatou len. Aha. Ukážem ti. Ja vidím. Nevidím. Vidíš, Nela, že som malá. Nehádajte sa. Ja vidím, že čo horí. To riadne horí, riadny oheň. Hasí to, ale... No ale... To sa asi aj tam nemohli hadičov. Nemohli asi tak. On vie, ako to má, čo má robiť. On je za to platený. Ale horí mu ešte za zadkom. To by bolo strašné nejaký cigári. Lebo človek by to nesplaví. Nie.